Na štátnom gymnáziu v Topolčanoch sa dnes koná udalosť nesmiernej dôležitosti. V 4. A sa bude pečatiť triedna kniha, ktorá robila problémy s dochádzkou skoro celé 4 roky. A kvôli tejto výnimočnej slávnosti sa predpokladá, že dnešná dochádzka v 4. A bude neprirodzene vysoká, preto boli dopredu pripravené stoličky pre až 32 osôb. Vyššie informácie vám prináša kolega Filip Vančo, ktorý sa nachádza priamo na mieste konania. Máš slovo. Dobrý deň, prajem, vážení diváci. Ako spomenula kolegyňa, pre Topolčanské gymnázium je dnešný deň nesmierne dôležitý. Účasť potvrdila aj pani triedna profesorka. Má pri sebe jednu z organizátoriek dnešnej akcie, slečnu Kolárovú. Takže slečna Kolárová, ako bude dnešný ceremoniál vypadať? Dobrý deň. Dnešný ceremoniál bude prebiehať absolútne klasickým spôsobom. Priznávam, že bohužiaľ sa na tejto udalosti nezúčastní celý kolektív 4. A, pretože za 4 roky sme sa veľakrát nezhodli. Napriek tomu dúfam, že si to všetci spolu užijeme, ako sa patrí a budeme na túto udalosť dlho spomínať. Ďakujem veľmi pekne. Bližšie informácie vám poskytneme neskôr. Dovidenia. Strih? Dobre, môžeme to poslať do vysielania. Aďo, kam ideš? Idem po triednu knihu. Ale profesorka, v dečke ešte treba zapísať 1 hodinu. No, dobre, ale ponáhľaj sa, aby sme ju stihli zapečatiť. Ale ja som mala len túto 1 knihu zaniesť. To nevadí, len nám ju daj. Čo s ňou? Choďte ju zaniesť do triedy. Ty daj toto triednej a ty choď triednu rozptýlovať. Pani profesorka, ale Aďi ukradli tú triednu knihu, namiesto toho sme vám toto priniesli. To nemyslíte vážne? A kto zráta tú vašu úžasnú dochádzku? Šoka, pozrite sa. Už v tomto okamihu máme vašu triednu knihu, pretože chceme zabrániť tomu vášmu ceremoniálu v školských priestoroch. Keďže sme sa nezhodli ako trieda spoločnom dátume a niektorí spoločníci sa nemôžu zúčastniť pečatenia, berieme to do vlastných rúk. Dáme všetky vedieť, keď sa to uskutoční. A čo budeme teraz robiť? Možno zostáva iba čakať. No dobre, čau. A kam všetci idete? Pani profesorka, ale my musíme odísť. Áno? Šampus? Len dám dokopy Aďu a pôjdeme, dobre? Čaute. Haló? Či chceš šampanské? No, chceme šampanské, no. Áno? Kedy? Teraz? No počkaj, opýtam sa. Babi, máte radi šampus? Áno. Daj nám 5 minút, ideme tam. Áno?
to musíme? No dobre, za chvíľu sme tam. Prosím, teraz nemôžem ešte idem natáčať televízne noviny. Šampus? Zuzi, ideme na šampus? Samozrejme. Ideme tam. Už idú. Viete čo, nevedel som, aké mám kúpiť, tak som vybral z každej farby, dobre? Chalani, nech sa páči. Odbalujem? Áno. Pozor! Nech sa uvidí. Nakvapka je. Počúvaj, nemali sme radšej spáliť, aspoň by sme sa zbavili dôkazov. Že keď by také debiliny riešil. Tak ešte jedno. Tak papír na 3. Raz, dva, tri. Čo pre vás mám? Aj tak vás mám veľmi rada. Ideme počatiť.
kniha je už zapečatená. Nech nám tá minca šťastie prináša, nech nám tá stužková úžasne krásne dopadne. Na nás!